Options je zamknuté, to snad nie. To musíš mať, na to budú hráči nadávať. Daj mi zvuk. Tá hra nemá ani zvukové efekty. Tu by to chcelo ale nejaký taký jemný, aby to neškodilo tej atmosfére. Aj cez to, keď prejdem proste niečo. A rovnako som v lese, ale nemám ten pocit. Jo, napríklad. To je krásne. Ak sa ti video páči, budem rád, ak dáš mu like a bude tento kanál vďaka tebe rásť a budeme tvoriť zaujímavé veci. Má to dobrý feel, ale chýbajú tomu zvuky. Stále tu vidím myšku na obrazovke. Úplne neviem, čo je môj cieľ. Bola nejaká story. Odhaluje nejaké kúsky minulosti, čo sa stalo so svetom, ale čas sa kráti a Lumi musí nájsť zdroj energie skôr než jeho batéria úplne zhasne. Aj tá hudba je akože fajn, len tie zvuky tam chýbajú a to je celkom bežný problém. A asi by som sa nebal ani tam dať nejaký voice over na toho robota, že on občas by mohol niečo povedať. I'm Lumi, I survived. Toto by si mohol začleniť a dať do toho prostredia, aby to chcelo polišnúť tie zvuky a pridanie story by fakt to spravilo také ucelenejšie a cieľavedome.